potom Momu zavoláme a zavoláme aj Expa, dobre? Takže, ale musíte spolu so mňou. Dámy a páni, prichádza Terry Blitzen! Veľký potlesk, to je ona. A teraz si zavoláme, prichádza Moma! A dámy a páni, do tretice všetko dobré, prichádza Exploited! Wow, a on si aj všetko krúti. On je taká koťuha, že všetko bude mať dnes normálne, akože zaznamenané. Inak čaute, Terry, ahoj. Čau. Moma, ahoj. Toto si nechaj, toto bude teraz tvoje, dobre? Moma, čau. Čaute. Ahoj, Expo. Nazdar. Inak títo dvaja ľudia dnes cestovali. Vy ste cestovali, že veľmi intenzívne? No, chceli sme ísť vlakom, ale prišli sme v Trnave na stanicu, 7 policajných aut, 2 hasiči a ohlásená bomba, tak po nás prišiel kto Givo. Ja som myslel, že to kvôli vám prišli hasiči, vieš, a aby schladzovali mladých ľudí, vieš, a policajti, aby robili eskort. Takže nie, boli nejakí blázni, ktorí nahlasili bombu. Vy ste ale úplne v klidku, že? V pohode? Pohodičke. Dobre, tak ja som rád, že ste prišli, nebudem vás teraz veľmi zdržiavať, pretože my ideme teraz pokračovať s Terry. Ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne. Oni dvaja sa nám ešte vrátia, prosím vás, veľký potlesk pre týchto mladých ľudí. Terry, ahoj. Ty tu už, čau ešte raz, poď si sadkať, prosím ťa, nebudeme tu stáť. Predsa len, tuto si sadkaj, skôr ako sa pustíme do všetkého. Vybereš si túto stoličku, tá sa ti viacej páči. Dobre, okej, tak Terry, sadkaj si u nás. Ešte jedna veľmi dôležitá vec, ako sa pustíme s Terry do debaty, pretože Terry tu už bola aj včera. V podstate už dá sa povedať, že skoro od piatku tu je medzi nami. Vy ale, decka, ešte jedna veľmi dôležitá vec. Máte šancu sa zapojiť do takej veľmi fajnovej aktivity. Konkrétne volá sa to, že nemôžeš to zastaviť. A je to taká aktivita Babulogy na toto leto. Keď pôjdete do toho čierneho stánku, tak si tam môžete kúpiť takéto biele tričko, ktoré tu mám, hej, v Babulogy obale. Keď si ho kúpite a potom sa v ňom odfotíte a prasknete to na ten hashtag, ktorý tam je, to znamená, nemôžeš to zastaviť, tak automaticky získate ešte čierne tričko, aby ste mohli mečovať s niekým. A teraz iba otázka, kto by mal záujem o túto vzorku absolútne zadarmo. No dobre, viete čo ja urobím? Terry sa rozhodne. Dobre, Terry to hodí niekomu. Terry, môžeš aj zavrieť oči a hod to medzi nich. Normálne, úplne bez hanby. Pozri sa, to je ono. Blahoželáme, to si zaslúži potlesk pre mladú dámu, ktorá to odchytila. Čiže prosím ťa, obleč si to, nafoť sa a túto pre kamaráta či priateľa teda, ktorého máš so sebou, normálne sa mu hodí k tej hlave vyholenej tá čierna ona. Normálne bude vyzerať frajersky. Dobre, ideme na to s Terry. Prosím vás, veľký potlesk pre Terry! Neuveriteľné, počúvaj, normálne oni ťa ľúbia. To som iba skonštatoval, vieš. Dobre, teším sa ale z toho. Mimochodom, ty mi povedz, prosím, ty si tu už od včera? Jsme tady... Od piatka? Od pátku, no. Je neděle, že jo? Keď ste išli do Bratislavy, kaďal si išla? To mi prosím ťa popíš tú tvoju cestu. No, já jsem tady předtím byla v Ostravě. Aha. No, a ráno jsem jela prvním vlakem do Prahy, takže jsem v 9:15 přijela a v 9:30 už jsem jela do Bratislavy. Aha, čiže v 9:15 si prišla. Dobre, takže ty si inak asi veľmi taká rozbehaná, mám taký pocit, že? No, je toho docela dost, no. Je toho docela dosť. Je to pochopiteľné, si obľúbená, takže ako inak. A povedz mi ešte jednu vec, ty si teraz prvýkrát na Slovensku, alebo nie? Po druhý. Po druhýkrát. A páči sa ti tu? Jo, je to tady hezký, mně se hrozně líbí to centrum, že je takový moderní. Áno, akože centrum Bratislavy. No jako... Ako toto centrum Eurovel. No tak áno, toto je veľmi pekné. Komu sa ešte páči centrum Eurovel? Ruku hore, prosím vás, ďakujeme. Lebo vieš, čo je tu super? Dunaj. Hneď, vieš, to nám tečie. To nábřeží je hezký. Že? To nábřežie je úplne perfektné. No, dobre, okej. Včera si bola, nie včera, ale v piatok vlastne si bola už v rádiu v Európa 2. Tam si bol ako host, spolu síce konec koncov s Momou a s Expom. Predsa len, ty si dievčina z Českej republiky. To sme si všetci všimli. Slovenčina a čeština sú absolútne skoro identické jazyky, ale predsa len sú tam nejaké tie špeciálne nuancy. Čo hovoríš na slovenčinu? Povedz mi. No, můj kadeřník je Slovák a on ještě vždycky, když mě fajnoval, tak já jsem vůbec nerozuměla. Vždycky, když se vidím, tak přijde a říká: Terry, kdy se naučíš hovorit po slovensky? Takže mě vždycky nutí se jako učit slovenský slova, takže jako já rozumím skoro všechno, ale spíš občas mi jako něco ulítne, no. Niečo ti ulítne. Dobre, ale to je zaujímavá vec, lebo ja som počul, lebo slovenské decka nemáte problém s češtinou, že nie? To je tá sranda, lebo naše decka nemajú vôbec problém s češtinou, lebo my tu aj české filmy, vieš, český dubbing a tak ďalej, s tým nie je problém, ale v Čechách, že vraj mladí ľudia, niektorí nerozumejú slovensky, je to pravda? No tak jako jenom když jsou lidi na Moravě a řekneš rožní jako rozsvej,
tak lidi jako nerozumějí třeba z toho. Rozsvieť napríklad? No. Hej? Toto nevedia? Ne, jako rožni. Na Moravě Aha. se říká jako rožni, jako rozsvět. A spousta lidí jako tomu nerozumí. No. Lebo to je ako naražní u nás, vieš, ale to je ako keď opekáš, to je niečo úplne iné. Takže potom už chápem rečová bariéra v tomto prípade. No dobre, ja mám taký pocit, že na Slovensku máš taktiež veľmi veľa fanúšikov. Teraz prosím vás, zakričte, kto je fanúšikom Terry. Chcem to počuť. Mi zabehlo, počúvaj, normálne. Zimomriavky mám na chrbte. A to sa samozrejme k tomu aj potom dostaneme, pretože vy, decká, budete mať šancu sa s Terry porozprávať, budete jej môcť položiť nejaké tie otázky, pretože je tu samozrejme medzi vami. Dobre, chcem ale vedieť, už sme hovorili o tom, že si veľmi rozbehaná. Máš toho veľmi veľa. To by som chcel vedieť, že aké budeš mať leto, čo všetko ťa čaká a aké veci sú pred tebou. No, my jsme vlastně měli jet takovej výlet, že jsme chtěli dát 3 města za 72 hodin, jako takový challenge, a měli jsme jet Düsseldorf, Rotterdam a Amsterdam, ale nakonec to padlo, takže pojedu se podívat asi do Budapeště, abych nebyla doma v Praze, a pak letím se mamčou a bráchou do Ameriky na 2 týdny. Do Ameriky kam, prosím ťa? Amerika je dosť veľká. Do Arizony. Do Arizony? Ale prečo? Lebo Ruty Šuty Arizona, Texas? Oni Alebo... tam bydlejí teď konc, takže... Takže tak. Do Arizona, dobre, máš rada teplo teda v tom prípade. Jako vůbec tam na to moc netěším, ale... Ja som mal Co dá dělat, no, jenom třeba 57, jenom jsem měl 43. 43, ježišmaria, dobre. No, nevadí. Ja mám ale teraz pocit, že, milí priatelia, vy ste mali možnosť sa zapojiť do jednej aktivity, ktorú Terry mala na svojom Facebooku. Konec koncov ty na to môžeš opísať. Oni ti mohli posielať otázky, je to tak? Jo, na Facebook do komentářů. Takže rôzne otázky, ktoré poposielali tvoji fanúšikovia, tak teraz je presne ten priestor na to, aby sme ich nejakým spôsobom zodpovedali. A keďže ty máš jednu vynikajúcu kamarátku, volá sa Betty, a Betty má aj otázky, tak prosím vás, zatleskajme Betty, ktorá práve teraz prichádza sem na pódium. Betty, ahoj Betty, toto je kamoška Terry, inak oni sú veľmi dobré kamošky, takže kto je kamoš z Betty, je aj kamoš z Terry bezprostredne. Betty, ja ti odozdám teraz mikrofón, dobre? Ty budeš čítať otázky, ktoré posielali fanúšikovia Terry, a samozrejme Terry bude môcť a musieť predovšetkým na všetky odpovedať. Takže nech sa...